Veľmi srdečne pozdravujem všetkých divákov televízie Tekov Hont. No, dnes sme sa tu zišli naozaj pri celkom príjemnej príležitosti, kedy sa dáva do užívania 18 nových nájomných bytov, ktoré boli postavené predovšetkým z fondov a úverov štátneho fondu rozvoja bývania, ktorý poskytol úver, veľmi výhodný úver s úrokom 1% vo výške viac ako 1 milión eur. Okrem toho ministerstvo dopravy pre výstavu tohto domu použilo ďalších 369 000 ako nenávratnú dotáciu a spoločne s mestom sa ešte teda štátny fond poskladali aj na vonkajšie úpravy, ktoré boli ocenené na nejakých 70 000. Dohromady je to naozaj veľa peňazí a mne v tejto chvíli naozaj patrí sa poďakovať všetkým tým, ktorí od začiatku stáli pri tomto projekte. Treba povedať, že to projekt nebol jednoduchý, začínal sa v roku 2020. Potom nastala, ako vieme, covidová kríza, vojnová kríza, hýbali sa ceny materiálov, isto to nebolo jednoduché postaviť ani pre zhotoviteľa stavby. O to viac si naozaj vážim a cením aj prístup bývalého vedenia, aj súčasného vedenia mesta, že teda dotiahli projekt do konca a dnes 18 rodín sa môže nasťahovať do tejto novej bytovky. V tomto meste pán primátor povedal, že sú pripravení podať žiadosť na ďalších neviem koľko, myslím, že 35 bytov, čo je dobrá správa. V priebehu tohto roka treba pripraviť žiadosti a všetko, čo s tým súvisí a určite v priebehu budúceho roka bude žiadosť odsúhlasená, ak budú splnené všetky podmienky a môže sa začať s výstavbou. Som veľmi rád, že po 20 rokoch sa v meste Šahy podaril takýto úspešný projekt 19 bytov. Veľmi pekne by som chcel poďakovať ministerstvu dopravy za dotácie, ktoré poskytlo na tento projekt, aj pánovi primátorovi, ktorý úspešne dotiahol tento projekt do konca. A veľmi sa teším na ďalšie projekty, ktoré máme s pánom primátorom rozpracované. Prislúbil, že začiatkom roku 2025 tu chce postaviť ďalších 38 bytov, tak mu držím palce, aby sa mu to čo najskôr podarilo. Tento projekt sa začal ešte v roku 2020 za minulé vedenie mesta a som veľmi šťastný, že dosiahli sme takýto výsledok. Ja si myslím, že to je prekrásna bytovka a som odhodlaný v pokračovaní tejto iniciatívy. V januári 2025 podáme žiadosť do štátneho fondu rozvoja bývania na pokračovanie s druhou a treťou etapou tejto výstavby. Chvála Bohu, mali sme dosť veľa žiadateľov, mali sme dosť veľa žiadostí, skoro 40 ľudí sa zaujímalo o tieto byty. Teraz sme schopní odovzdať 19 bytových jednotiek, ale naďalej prijímame žiadosti pre prípady vyprázdnenia tých jednotlivých bytov. Takisto na území mesta sú aj iné byty, takže iné lokality. V rámci našich možností sa snažíme poskytnúť mestské bývanie pre každého. Som neskutočne rád, že ešte za môjho vedenia sa tento projekt schválil. 19 nových nájomných bytov, 19 rodín v Šahách dostane nové bývanie. A to nie len Šahania, ale mestské zastupiteľstvo upravilo tak všeobecne záväzné nariadenie, aby sa mohli prizbývať aj mimo Šiach, teda obyvateľia, ktorí nemajú trvalý pobyt. Vtedy, keď sme začali ten projekt, ešte bolo kľudné obdobie, ale vychytili sme akurát naozaj to najnešťastnejšie, najhoršie, najťažšie obdobie, keď prišla covid kríza a následne energetická kríza a cenová kríza, ktorá sa odrazila na cene aj tejto bytovky. Trápili sme sa a musím pochváliť, že štátny fond rozvoja bývania pristúpil k tomu naozaj profesionálne a vždy každej našej požiadavke v rámci ich možností vyhovel. Takže v tejto chvíli už je veľmi šťastné bývanie všetkým našim obyvateľom, ktorí tu dostali byty a verím tomu, že budú spokojní. Zhotoviteľ, ktorý vyhral verejné obstarávanie, nám robil viac projektov. Keď sa pozriete do Šiach, je tu Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti, táto bytovka a tá kvalita je naozaj na tej úrovni, aká sa dnes požaduje. S tou kvalitou, ktorá tu je, ja som tu bol možno na týždennej báze pri výstavbe tejto bytovky a som s ňou naozaj veľmi spokojný. Spoločnosť, ktorá vyhrala verejné obstarávanie na projektovú dokumentáciu, prišla s nejakým návrhom a konkrétne tie veľké okná boli môj taký nápad, aby sa presvetlili čo najviac tie byty. A keď sa pozriete dneska, keď sa stávajú nové domy, nové byty, vždy sa prihliada na to, aby bolo čím viac svetla a čím vyššia potom energetická náročnosť. Tie veľké okná sú tak izolované, že budú ľudia spokojní aj s nákladmi na bývanie. Dnes som videl prvýkrát svoj nový byt a som veľmi spokojný, spĺňam moje požiadavky. Všetko je podľa mojich predstav, všetko spĺňa to, čo by mal každý jeden takýto byt spĺňať.
S nájomným sa budeme musieť popasovať, ale dá sa vydržať. Tá suma sa dá prežiť.